Na naplánovanie správ z Callbell musíme najprv prejsť do sekcie správ. Potom vyberieme kontakt, ktorému chceme naplánovať automatické správy a okamžite stlačíme tlačidlo Pridať pripomenutie, vyberieme nejaký konkrétny dátum alebo zvolíme možnosť prispôsobený. Tu, v tejto sekcii, môžeme tiež pridať dátum a čas oveľa konkrétnejšie a potom v tomto políčku dole môžeme pridať poznámku pre iného člena tímu. Nezabudni, že môžeš tiež označiť tú osobu, aby dostala upozornenie pri odoslaní poznámky. Nakoniec, v sekcii na odoslanie správy, ak klikneme na tlačidlo na pravej strane, zobrazí sa nám výberová lišta, kde môžeme vybrať vopred schválenú šablónu WhatsApp, ktorú chceme odoslať klientovi. Keď sa pripomienka aktivuje, nezabudni vyplniť pole premennej a kliknúť na uložiť. Takýmto spôsobom môžeš plánovať správy z Callbell. Pamätaj, že Callbell je platforma na komunikáciu s tvojimi klientmi spolu s tvojim predajným a podporným tímom odkiaľkoľvek. Ponúka množstvo funkcií, ako je modul multiakčného chatu, chatbot, obchod pre WhatsApp, hromadné správy, API, integráciu s WhatsApp a inými sociálnymi sieťami a oveľa viac.